Ideme trošku zašportovať, možno ste niečo o tom počuli, možno nie. Zoznámime vás s lacrossom. No, lacrosse na Slovensku už je zo pár rokov, takže ja dúfam, že ste o tom počuli. A pokiaľ náhodou nie, tak Martin Kramár, hráč lacrossu, nám teraz o tom povie viac. Mimochodom, budúci rok sú majstrovstvá sveta, takže chalani sa pripravujú. Martin, dobré ránko. Dobré ráno. Nie je to až taká novinka, koľko rokov je lacrosse na Slovensku? 10 rokov už tento rok, to bolo výročie, takže 10 rokov. No a to si predstavte, že už sme teda boli 10-krát majstrami sveta, nie? Nie, tak akože bolo by to fajn, ale aké sú úspechy slovenského lacrossu? Tak prvýkrát na majstrovstvách Európy 2008 sme skončili 12. To bol taký historický prvý moment, kedy bola Slovenská republika na majstrovstvách, alebo teda na medzinárodnej súťaži. Potom 2010 sme skončili na 17. mieste na majstrovstvách sveta. A 2012 bolo opäť 12. miesto na majstrovstvách Európy a budúci rok, tak ako si spomínal, už majstrovstvá sveta, ktoré budú v americkom Denveri. U nás režisér sa tešil, že prídu aj ženy, lebo je aj ženský lacrosse. Ten je veľmi rozdielný od toho chlapského? Hlavný rozdiel je v tom, že nie je taký kontaktný ako ten mužský. Tie ženy nemajú tie chrániče tak ako muži. Je to skôr o tom, že aj tie lacrossky vyzerajú trošku inak ako tie mužské. Tie mužské majú taký košíček, ženské sú v podstate rovné. Čiže tam ide skôr o tú bezkontaktnosť, o to, že strieľať góly do tej bránky. No. Keď človek vidí, čo teraz robia, tak si povie, že aký je princíp tohto? Princíp celého je dostať malú loptičku do takéto veľkej bránky. Ono sa to zdá, že je to veľmi jednoduché, ale na ihrisku, kde sa hra 9+1 systémom, tak je to dosť zložité, najmä ak je tam obránca, ktorý má dlhú palicu, 1,80 m a snaží sa vás akýmkoľvek spôsobom o tú loptu obrať. Vlastne toto vzniklo ešte začias Indiánov, kedy oni sa pasovali o svoje územie, takže to nebol šport ako taký, ale vy ako športovci vraj nedostávate žiadne dotácie od štátu a iba naháňate sponzorov. Presne tak, bohužiaľ je to tak. Na Slovensku so športom je to veľmi ťažké v súčasnej dobe. A lacrosse ako taký momentálne nedostáva žiadne dotácie od štátu ani od nejakých väčších sponzorov, takže určite by sme boli radi, ak by sa našiel niekto, kto by chcel podporiť tento šport aj teraz, aj v budúcnosti. A možno teraz, keď to niekto uvidel, tak si povedal, ale jasné, pomôžem chlapcom, aby sa im potom budúci rok na majstrovstvách sveta darilo, tak dúfajme, že áno a že pribudne viac tímov a zároveň aj viac hráčov.